Ahoj, ja vás vítam u 9. dielu. Na začiatok ďakujem za komentáre, lajky, všetko toto, zhliadnutia. Som rád, že to niekoho baví. Takže ja som si tu prirobil túto stenu za kamerou z Logistic Crafting Table. Som si pridal ešte jeden Request Table. Ono sa to craftí takto, úplne v pohode. No a teraz kde som si to nechal? Jo, tunak. Ja som si tu robil nejakú predprípravu, lebo toto si ukážeme a pôjdeme robiť jednu celkom dôležitú vec. Takže keď si toto otvoríme, tak môžeme dať open a čo ja viem, keby viem ešte písať. Prečo? Tak to ukazuje. Také vadné. Dáme import a tým pádom systém sme naučili craftiť sticky. Keď sa pozrieme, tu ak si prepneme do craftingu, pribudli nám tu sticky. Ďalej sa môžeme naučiť, čo ja viem, pistón. Importuj. Ja by som chcel ten triple cobblestone, nech mám pokoj. Na triple. Ďalej určite tie solar panely si budem chcieť naučiť. Kde máme olovo. Tak. Import. Super. Sem si dáme toto a potrebujeme tak. Glass panely budeme chcieť to naučiť. To je ocel. Ocel máme kde? Tunák. Import. Tým pádom vieme základné soláre. Z nich budeme chcieť robiť tým pádom pokročilé. Na ne budeme potrebovať toto. Tých receptov sa sem vôjde fakt hodne, takže s tým problém nebude. Jo, inak používam crafting pipes MK2, pretože MK jednotky dokážu craftiť iba po jednom iteme. Oni sú celkom ľahké na crafting, ale dvojkové už dokážu po 16, potom sú ešte trojkové po 60, po 64, čo dokážu craftiť. Ale to je už také, no. Dáme tam aj nejaké základné recepty. No. Import. Čo ďalej? Chest sa naučíme. Čo sme tam ešte mohli potrebovať? Premýšľam. Industrial.
vole. Toto, ak sa naučíme. To isté asi aj s cínovými. Stratil som ich. To máme. Môžeme aj goldové rovno naučiť. Circuit. Čo ďalej? Machine. Tentok nie. Tentok to môžeme naučiť. Čo tam ešte chceme naučiť? Gear. Ten upgradeneme na cobblestoneový gear. Čo tam ešte dáme? Engine. Redstone engine, že by sme si spravili. To asi nie. HV kapacitor. Ten by tam teoreticky išiel. Tak. Jo, tak to by sedelo. Takže budeme vedieť HV kapacitory craftiť. Čo ešte dáme? Môžeme asi aj tieto tyčky to naučiť, prečo nie? No a takto tu budú pribúdať rôzne recepty podľa potreby. Ešte tam máme miesto na 35 receptov. Takže poďme sa vrhnúť to, čo by som dneska chcel splniť. Jo, tunak mám pripravený inscriber. To bola strašne blbá vec na crafting. No a mám tu pripravený silikon, ten sa robí zo sandu prepulverizovaného. Neviem, koľko budeme potrebovať aktuálne. Ja budem chcieť miner. Na Advanced Miner potrebujeme toto dvakrát tým pádom. Jo, energia nám tam chýba, to preto to nejde. No, už to funguje. Tam budem potrebovať redstone a gold. To tak máme. Tam tu je myslím logic procesor. Jo. Tak. Teraz sa nám to takto spojí. A máme procesor. Potrebujeme ich dva. Ja som si tu myslím, jo, pripravoval nejaké veci. Si hodíme do skladu a začneme tým ľahším asi. Jo, takže steel. Potrebujeme 8 ocele. Spravíme som 24. Tak to si objednáme.
Machine frame sa nám bude musieť vykraftiť. To si rozoberieme. A ja trošku nechápem. Čakať. Daj mi basic. Daj mi toto. Daj mi toto. Daj mi toto. Basic a Tesseract. Podľa mňa tu je nejaký bug. No, keď viacero veci si naposielam, tak sa mi nejak zaseknú v tej pipe. A idú strašne pomaly. Či toto neovplyvňuje. Tu sme mali toto. Ďalej. Takto. Máme MFE. Máme toto. Toto je v pohode. Dva počítače. Jo, ja budem vtorať toto. Tým pádom copper. Jo, ale teraz to už nezaseklo. Dobre, tak sme asi prišli na to, čím to bolo. No ja som tam videl golden geary, ja som tu myslím ich pripravoval. Ospravedlňujem sa, ak trošku dneska zniem inak, som po nočnej, tak je to také, no. Ešte sa dávam dohromady. V podstate mám týždeň nočnú, ale tak to je jedno. Jeden, druhý. Mám ešte dva. Tak. Tým pádom spravíme si dva elektrické motory. Kde si? Haló, poď sem. Živím sa teraz monster žerkami v poslednej dobe. Takže čo nám tam chýba teraz? Chýbajú nám tam kapacitory. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Že ono sa to celkom aj rýchlo kraftí. Tým pádom železo. Iron. Si poprosím. Čakaj, teba dám na chvíľu preč. Super, máme power unit. To si upgradeneme na mining drill 2. Z toho spravíme mining well. Jo, mám tu dense. To je v podstate skompresovaný iron plate. Mining drill. Len nám ho tam otlačilo, takže jo, máme dvakrát mining well. Máme toto. Chýba nám toto. No, to je zaujímavé. Frequency transmitter. A budem potrebovať toto. Basic. To znamená
2, 4, 6, 7, 8. Jo, máme 4. A pošleme si veci. Máme teleportér. Neviem, na čo je tam, k čomu sa tam používa teleportér, ale tak. Jo, a máme Advanced Miner. Teraz ho budeme musieť niečím napájať. Čakaj, ja si ešte druhú k nemu pripravím, nech to má kam ťažiť. Čakaj, ešte skéner. Jo, tento vylepšený budeme chcieť. Máme sulfur? Máme. Neviem, na čo som dvakrát objednával, nevadí. Keď potrebujem iba jeden. Jo, a bronz. Neviem písať, ty kokos. Ja som si niekde vyrábal bronz, myslím. Jo, tu mám. Tak. Sice z iného módu je ten bronz, ale to nevadí. Tak máme Advance Rebattery. To budeme potrebovať na toto. Tým pádom gold mi pošli. Mali by sme mať všetko. Pošli mi takto všetko a budeme mať pokoj. No, máme OD skener a ten chceme ešte upgradenúť. Takže ďalší gold. Čo tam ešte je? 4 diamanty. To máme. Jo, tak tam tie máme nachystané, to nemusím riešiť. Takže sprav mi toto. Už som si myslel, že sa to buglo. Takže, čo nám tu chýba? Chýba nám tu Advance. Tu máme. Jo, máme OV skener. A ja budem potrebovať nejaký zdroj energie. Takže solár. Čo potrebujeme na toto, čo mi tam chýba? Elektrotín a glass. No, pekne. Takže čo teraz s tým? Lebo tie menšie soláre
to moc neutiahnu, si myslím. No to pauznem a potom to dokončíme, musím ísť na chvíľu. Tak som späť, trval som si odbehnúť a rozmýšľam, čo teda ideme robiť s tým. Ja si tu objednám pár stakov cobblestoneu. No tak daj ešte. Ono sa to nestratí. A ja to tu nechám pretrtiť. A zatiaľ si pôjdem poťažiť ten elektrotín na ten solar panel. Koľkože o tom potrebujeme? 400. No, to bude hromada zábavy, ty vole. No, tak ja sa vám ozvem, až to budeme craftiť. Takže ja sa hlásim. Vracam sa z ťažby. Všetko som si už naposielal do systému. Čo robí ten creeper na tom spiderovi? Zajímavé. Ten cleaver je v tomto úplne skvelý, ty vole. Všetko zabíja na ranu. No, takže solar. Počkajte, elektrum. Máme cez 1000, takže solár. Jo, takže ešte glass. To si dáme prevrtiť na flint. A ja idem vo veľkom teraz prepalovať, kým sa mi... kým nebudem mať, čo ja viem, 18 takov tu aspoň toho, alebo tak nejak. A potom sa vám ozvem a ukraftíme si to a pôjdeme si to zapojiť spolu. Dobre, ja dúfam, že toto už bude stačiť skla na ten jeden solár. Jo, poďme si to dole dať ukraftiť. Nech vidíme, ako sa to kraftí tam. No to autokraftingu. Solár. Chceme tento rezonant. Jo, máme dosť na to. Tieto fialové partikly sú vlastne to, kde sa to kraftí. Alebo kde je ten vyžadovaný recept v danú chvíľu. Ty vole. Riadne to tam lieta. Čo to trvá trošku. Tu tam máme tie vylepšené pipy, niekto rýchlejšie kraftí. No tak zase dali sme tam dosť náročný recept, no. Tiež tam je strašne veľa tých medzikrokov, kým sa to ukraftí. Tie glass paney a podobne, kolorečka. Tu ideme asi 2 minúty teraz čakať na solar panel, kým sa vykraftí. Dám ti fotečku. No. Dávaj. Keď na to kliknem, tak to spraví partikly. Zajímavé. Cool. Ha? Jo, máme ho. Jo, máme solar panel. Jo, a teraz počkať. Ja budem chcieť, aby to neťažilo. Toto. Čo tam ešte budeme chcieť, aby to neťažilo?
drevo. To je asi aj všetko. Máme. Včka máme. Keď sa tam možno... HV máme. HV nemáme, HV ukraftíme. Poď. Trojíme jedlo 2. No, pršať môže. V mining dimenzii je neustále svetlo, takže tam to nebude vadiť. Všade sú. To si sa jak to, že neportol? Logík pri načítaní. Toto zahodíme. Jo, takže... Ktorým smerom sa vydať? Týmto asi. Tu som skúšal tú turtlu, aby mi vyťažila. 16x16 by to malo byť tunak. Rovný chunk. A ja premýšľam, kam to ideme dať. Ten miner. To môžeme asi aj sem hodiť. Toto. No a ja budem chcieť Silk Touch zapnúť. A tým, že sem nahádžeme tieto bloky, tak určíme v podstate to, čo sa nemá ťažiť. A všetko ostatné, čo sa má ťažiť, tak to nám tam pôjde. Čakaj, ja to takto spravím. Položím tam solár. No, generuje to niečo. Skúsime sa vyspať. Prečo nám to tu negeneruje energiu? Haló, solár. Čak máš výhľad na nebo. Jak to, že to nefunguje? Že by to muselo, že by to akože funguje iba. Neviem. Môžeme to vyskúšať do Overworldu, či to tam náhodou nebude fungovať. Ja som si tu myslím chunkloadoval, tak ja to odchunknem. Odchunkloadujem túto dieru. To je prazvláštne, prečo to nefunguje? Nechápem. Schválne, ak niekto z vás vie, prečo to tam nefunguje, tak mi napíšte. Lebo ako... Čau. Kam si to ideme hodiť? Asi sem niekam. Oh, lag. Laguje z nejakého dôvodu. Čo, kam to ideme hodiť? Máme tu niekde v blízkosti nejaké pláne? Nejaké krajšie pláne? A tu je dedinka, v ktorej som ani nebol. Ty vado.
Ja to vezmem tu na tie stromy, tam by mali byť nejaké pláne krajšie. Zase mi to laglo. Neviem, čo sa robí. No tak budúci mesiac budem upgradovať počítač, tak hádam, to pomôže. Zase všade je, ty vole. Tak ja tam prihodím aj piesok a dám to sem. Bude vyriešené. Čakať. 9. Čestku. Toto tam všetko nahádžem. Stále mi to nejde do hlavy, prečo to tam nefungovalo. Ak to nebude fungovať už ani tu, tak ma fakt picne. Aha, nabíja sa to. Nabíja. Ty vole, ak to tunak bude fungovať, tak ma drbne. Ja to nechám aspoň raz vyťažiť a potom kľudne si spravím ešte jeden a s tým budem testovať mining dimenzii, kým mi tunak bude tento jeden ťažiť. No, to bude nejakú tú chvíľu trvať. Takže pardon. Miner, tunak označím, nech na ne zabudnem a ja si ho idem domov nabiť, lebo toto bude asi najdlhšie trvať. Ja asi za kamerou spravím aj nejaké overclock upgrady. Tie sa do ňoho dajú dať tiež, ale s tým, že neurýchlia ťažbu, len samotné vyhľadávanie toho orečka v zemi. Zas, ty vole, dneska mi to nejak laguje. Keď cestujem po svojej základni, ja neviem, či to je nejak tými logistic pipami alebo čím, čo som pridal. Neviem, čím to môže byť. A už mi to pekne lezie na nervy. No poď. Ja to pauznem a budeme naspäť pri minery. Takže ja sa hlásim. Akorát sa nám zatmieva, takže sa tam vyspíme. Skúsim som resetnúť save, že či nepomôže to tým lagom. Zatiaľ mi to tak nepríde. Spravil som si nejaké overclock upgrady. Strašne blbo sa pozerá na tú čiarku, či pribúda tá energia alebo nie. Ale teoreticky by mala. Keď pridám ešte 2. Existuje niečo ako meter. Line meter. EU. Tam sa to volalo nejak EU reader. Jo, to tak. Ja si skočím po to ukraftiť a hneď sme tu. No tak schválne, či to bude fungovať. Som zvedavý. Už mi treba jetpack spraviť.
energy output, energy input. Tak to ja neviem, ako sa potom používa tým pádom. Mi to nejak ťaží. Ja som chcel čakať. Presetni tok na true a poď tam. Ty vole, to mi zase odpadú tam železo. Vyháč to. Fuj. Ja práve neviem, koľko to konzumováva. Takže ja sa asi... Ja to tam nastavím, že niekto neťaží. Takáto blbosť. Ja idem kúknúť na Google, koľko to zhruba tak asi skonzumováva. Čakaj, a so shiftom? So shiftom to nefunguje. Dobre, ja som hneď tu. No tak veľa som sa toho nedozvedel, ale zistil som, že aj so 4 upgradeami sa to nabíja. Preto ešte pre istotu si spravíme asi celku. Aby mi to tu, mohlo fungovať neustále. Aj cez noc potom. Salt, ale jo, salt si ešte nechám. Sa to nestratí. No ale už nám to pár prvých horečok vyťažilo. Ja som šťastný. Je to úspech. Poďme sa presunúť základne. Spravíme si redstone energy cell, prípadne neviem, či by som dosiahol aj na tú vyššiu. A s ňou by som napájal práve tento miner. Že akože by som prepúšťal z Resonant Solar panelu do celky a odtiaľ do Advanced Minera, nech máme nejaké zásoby EU. Ja som si tam bol ešte na Basic Capacitory nastaviť recept. Poďme sa vyspať, keďže nám to tam funguje na Solar. No. Takže čo tam potrebujeme? Potrebujeme totok. Bum, to máme. To potrebujeme 4000 oných. Si to trošku rýchlime. No, poď. Posledný jeden. Dávaj. Nik nedržiavame. Dávaj. Čo si pripravíme ďalej, čo potrebujeme? Double. Aloj. Takže aloj nemáme. Aloj sa ukraftí. Čiže máme viacej zlata ako železa. Ja som si tu nechal aj spracovávať suroviny. Nejaké. Pre každý prípad. Z toho, čo som ťažil. Jo, takže máme celku. Ona má vo finále potom koľko? 20 miliónov. Táto má 80. Nie je zlé. Ja potrebujem v podstate iba jednu aktuálne. No.
Toto je super, že už nám to dokáže craftiť, že už nemusím okolo toho toľko behať. A chýbajú nám diamantové. To nám vydá na takto. Tým pádom... Na čo objednávaš toľko toho? Tak vieš, že to nevyužiješ. Prečo to mám tekvicu? No. Toto tiež budem musieť nejak vymyslieť, ako zautomatizovať, lebo ma nebaví furt tu craftiť. No poď. Keby chceme ten vyšší tier, čo tam potrebujeme? Emerald. Emeraldov máme málo. Čiže ako by som vyriešil emeraldy? Že sme si to ešte upgradeli. No zatiaľ asi nejak, no. Tak ten vyšší nebudeme robiť a Adam nám bude stačiť aj tento menší. Bude musieť. Jo, máme 20 miliónov wonu. A ja by som chcel aj tú väčšiu, ale tak tam nám čo vlastne chýba. Oktadik, to by sme dali dohromady, ale ten emerald by mi chýbal. Poďme to skúsiť dať dohromady a... Takže mne to doťažilo. Toto máme v podstate z tej prvej ťažby, čo sme ťažili tam niekde tým smerom, za tými stromami. A ja si myslím, že celkom dosť. Elektrotínu máme tiež fakt dosť. Železo, koper, všetko, dokonca nejaké drakonium. Potom som si ho preniesol do Extreme Hills. Tam toho bolo tiež dosť. Bolo tam o hodne menej elektrotínu. A ja som tam išiel kvôli emeraldom. Bolo tam dokonca menej diamantov ako v Santotom. Zajímavé. A preniesol som si ho tam ešte raz. A to je asi tak všetko. Jo, tunak som si nachystal veci zatiaľ, kým sa to ťažilo na ender tanky. Si objednám. A toto si pôjdeme zapojiť v ďalšom dieli. Tak, zdroj lávy v podstate a z neho budeme vyrábať potom obsidián. Plus spravil by som asi nejakú automatickú spracovárnu surovín, keďže už dokážeme ťažiť skrz miner. Ja si to tam viackrát poprenášam, ja som si to dal niekam v týchto horách a ja som si to zabudol označiť, no super. Ja to pauznem a pôjdem to nájsť. Tak ja sa už blížim, tu niekde sme to mali. Tu som mal pôvodne ten miner položený, čo mi prvýkrát ťažil týchto Extreme Hills. A tu niekde som si ho dával druhýkrát. Keď sa vyspím. Ešte nemôžem. Ja tu ho máme. Si ho označím miner. Nech ho potom nehľadám druhýkrát. Jo, celkom pekne to ťaží. Už sme na úrovni 42. Dal som si tam 12 overclock upgradeov a privyrobil som si Resonant Energy Cell. Ono sa to stíha dokonca dobíjať z toho solar panelu. Ono, keď vykopete v podstate, vezmete tým wrenchom ten miner
tak zmizne mu štvrtina kapacity energie, takže sa to musí potom dobiť a to má v podstate medzi buffer, takže sa to dobíja okamžite. To som cestou našiel ešte. A ty vole, ale ja som musel hľadať vesniča, nad ktorým by som vyobchodoval tie emeraldy, lebo na tú celku sú potreba tie emeraldové elektrotuby. To bolo strašné. Nájsť nejakého normálneho dedinčana na to. Dobre no. Tak dneska by som to asi ukončil a zase na budúce. Čauko.